Zmeny v Božom slove. Dnešná prednáška má názov Zmeny v Božom slove. A to je dosť vážna téma. Ľudia sa pri nej niekedy veľmi rozrušia. Verše ovplyvnené zmenami v Biblii. Hrubým počítaním dôjdeme k týmto číslam. New American Standard Bible 909 veršov, to je veľa. Revised Version 788 veršov, preklad Nového sveta 767 veršov, preklad NIV 695, Good News Bible 614, Amplified Bible 484. V preklade Douay, čo je jezuitská Biblia, je menej zmien než v New American Standard Bible. Vlastne menej ako polovica. Úžasné. Reformátori samozrejme túto Bibliu úplne odmietli. Ale dnes celkom ochotne príjmajú tieto. Veľmi zvláštne. V starej Biblii Svedkov Jehovových bolo zmenených, respektíve vynechaných len 120 veršov. A keď vyšla, bol veľký krik kvôli masívnym zmenám, ktoré urobili. No dnes si nikto neuvedomuje, že drží v ruke Bibliu s 909 zmenenými veršami, pričom tých 120 zmien vyzerá ako v materskej škôlke. Preklad New King James ignoruje Textus Receptus 1200 krát. Biblia Svedkov Jehovových bola prvá, ktorá bola zmenená. Napríklad odstránili verš Matúš 16.3 a ak pôjdeme ďalej, uvidíme, čo odstránili, bez ohľadu na to, čo ten text znamená. Ukážem vám to neskôr. A všetko, čo sa zmenilo v Biblii Svedkov Jehovových, je zmenené aj v ostatných, alebo aspoň diskreditované v poznámke, ak nič iné. Teda odstránili verš Matúš 16.3. Keď došlo na Evanjelium Marka, 9. kapitolu, odstránili verš 46, museli ho vyškrtnúť. Keď došlo na Marka 16. kapitolu, verše 9 až 20, no už jednoducho zrušili takmer celú kapitolu. Prečo? Pretože sa tu Ježiš zjavuje fyzicky po vzkriesení a to je problém. Viete, ezoterický svet učí, že neexistuje žiadne fyzické vzkriesenie. To je ezoterika. A Ježiš fyzicky vzkriesený z mŕtvych je problém. Takže odstránili celú kapitolu. A upravili aj iné kapitoly, okrem Marka, ktoré nie sú až také priame v tejto otázke. Takže ak máte niektorý z moderných prekladov, bude tam minimálne v poznámke uvedené, že táto pasáž sa nenachádza v najstarších v úvodzovkách rukopisoch, ale ako sme si ukázali, najstaršie rukopisy boli už deformované, pretože obsahovali úpravy Origena, ako si ešte povieme. Jan 1.1 v preklade Nového sveta, čo je Biblia Svedkov Jehovových, ako si ju sami napísali, hovorí: Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a slovo bolo Bohom, s malým B. Zatiaľ, čo preklad King James hovorí, na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Teda podľa King James je zrejme, že Ježiš je Bohom. Ale v preklade Nového sveta Ježiš je nižšia bytosť, respektíve Boh s malým B. Potom, keď sa pozrieme na Evanjelium Jána, 8. kapitolu, na verše 1 až 11, celá pasáž je jednoducho preč. Povedali, dámy a páni, vezmite si pero a vyškrtnite to. Už to nepotrebujeme, našli sme niečo lepšie. Verš Skutky 8.37 je v Biblii Svedkov Jehovových samozrejme odstránený, pretože v tomto verši je Ježiš predstavený ako jediná cesta k spaseniu, takže tento verš museli odstrániť. A tento verš chýba aj v iných prekladoch. 1. Jánova 5.7 je veľký problém, pretože tam je Ježiš súčasťou božstva. Je preč. K tomuto veršu sa dostaneme neskôr. Takže to je to, čo urobili Svedkovia Jehovovi. Vzali si pero a vyškrtli všetky tieto relevantné verše a celé kapitoly a bol z toho obrovský rozruch. No teraz si predstavte, že v moderných Bibliách, ktoré máme dnes, je podstatne viac zmien a nikto sa nesťažuje. Nie je to divné? Nie je zvláštne, ako sme sa zmenili? Dublin Review v roku 1881 napísal, len čisto z autority textovej kritiky
Inými slovami, nie samotným znením, nie tým, čo hovorí Božie slovo, ale textovou kritikou, títo ľudia sa opovážili odhlasovať odstránenie asi 40 veršov z inšpirovaného slova. To bolo dávno. Teraz, ako vidíte, zmeny sa týkajú stoviek veršov. Eunuchovo krstné vyznanie viery je preč. Zmizol aj anjel rybníka Betesda, ale anjel Ježišovho smrteľného zápasu zostáva až do najbližšej revízie. Nebeskí svedkovia sú preč a nad ich stratou nesmutí ani poznámka pod čiarou. Posledných 12 veršov svätého Marka je oddelených od zvyšku Evanjelia, ako by boli pripravené na odstránenie, ako náhle Dean Bergen umrie. Pamätáte si, ako som včera veľa citoval od Deana Bergena? Tu sa píše, že keď umrie, chystajú sa zmeniť oveľa viac. A oni to určite urobili. Nuž, záznam o žene, pristihnutej pri cudzoložstve, je uvedený v zátvorkách, čaká na vyťatie. Pri mnohých ďalších pasážach je na okraji uvedená značka, ktorá ich označuje ako lesné stromy, ktoré budú pri najbližšom výrube vyťaté sekerou kritika. Kto môže povedať, kedy toto dielo skazy skončí? To bolo v roku 1881, kedy sa len začala revidovať Biblia. Nie je to neuveriteľné? Ale pozrime sa, čo hovoria moderní ľudia. Čo hovoria moderné biblické spoločnosti. Novum Testamentum Graecae, nemecká biblická spoločnosť v Stuttgarte, čo majú na srdci? Keď Eberhard Nestle v roku 1898 predstavil prvé vydanie Novum Testamentum Graecae, vykonal dielo, ktorého dôsledky boli v tej dobe neznáme nielen jemu, ale aj biblickej spoločnosti o Württembergu, ktorá vydanie umožnila. Ak textus receptus v tej dobe mal ešte stále niekoľko obrancov, veda, všimnite si toto, veda 19. storočia však napokon definitívne dokázala, že je to najhorší text Nového zákona. Takže Biblia, textus receptus, ktorá obstala v skúške času až do roku 1900, sa teraz náhle podľa nich stala najhorším dostupným textom. Tam boli vydania Tischendorfa, to je ten muž, ktorý objavil tú zbierku odpadu v smetnom koši, z ktorej vychádzajú všetky moderné Biblie od roku 1841. Vydania boli dokončené, a tak ďalej, a tak ďalej. A Westcott a Hort, ktorí prišli na scénu v roku 1881, celé pole riadili. Ale z praktického hľadiska na úrovni univerzít, cirkvi a škôl bolo vydanie textus receptus stále do značnej miery medzinárodne používané. Napríklad britská biblická spoločnosť ho používala do roku 1904. Bez ohľadu na zmeny, Briti sa ho nevzdali tak ľahko. Až s vydaním textu od Nestlého sa vláda textu receptu skončila aj tu. Vtedy bolo v rímskych katolických kruhoch veľa radosti, že sa im konečne podarilo zničiť textus receptus. Encyklopédia Britannica hovorí niečo o Origenovi, hneď si to ukážeme. Prijatý text, textus receptus, je starý byzantský text so stovkami zhodných opisov. Bol napísaný v helenistickej gréčtine. Všimnite si toto. Napísaný v helenistickej gréčtine, z ktorej sa stovky slov nedajú preložiť do klasickej gréčtiny. Raná cirkev používala rukopisy v helenistickej gréčtine a odmietla alexandrijské verzie, ktoré boli založené na skazenej verzii s revíziami Origena a iných gnostikov. V encyklopédii Britannica čítame, že Origenes učil, že Ježiš bol stvorená bytosť a nemal večnú existenciu ako Boh. Takže to je základ. Ak chcete mať ekumenickú Bibliu, musíte odstrániť Ježiša Krista ako jediného spasiteľa a ako Boha. Musíte to spraviť. Tieto veci robili zasvetenci do tajomstiev. Ale čo hovorí Biblia o tajných zasveteniach? Izaiáš 45. kapitola, verš 19. Nehovorím nikde v úkryte, na tmavom mieste zeme. Nepovedal som semenu Jakobovmu, hľadajte ma na pustine. Ja, Hospodin, hovorím spravodlivosť, zvestujem to, čo je pravé. Wow, to znie pekne, to sa mi páči. Izaiáš 48.16. Pristúpte ku mne, počujte toto. Od počiatku som nehovoril skryte. Od času, v ktorom sa to dialo, tam som ja. A teraz Pán Hospodin ma poslal a jeho duch. Boh nerobí žiadne tajnosti. Amos 3.7. Lebo Pán Hospodin nečiní ničoho bez toho, aby zjavil svoje tajomstvo svojim služobníkom, prorokom.
Marek 4, verš 22. Poďme do Nového zákona. Lebo nič nie je tak skryté, čo by nemalo byť zjavené. Ani nebolo ukryté, ale tiež iba na to, aby vyšlo na javo. Lukáš 8, 17. Lebo nie je ničoho tajného, čo by nemalo byť zjavené. Ani ukrytého, čo by sa nemalo zvedieť a výjsť na javo. Lukáš 11.33. A nikto zažnúť sviecu nestavia jej na skryté miesto ani pod nádobu, ale na svietnik, aby tí, ktorí vchádzajú, videli svetlo. Ján 7.4. Lebo veď nikto nerobí ničoho skryte a chce sa sám ukázať verejnosti. Ak tedy činíš také veci, zjav sa svetu. Ktoré doktríny sa vám páčia viacej? Tie od osvietených zasvetencov alebo tie z Biblie? Ktorému Bohu chcete radšej slúžiť? Bohu zasvetených alebo Bohu Biblie? Mne sa páči tento. Ježiš Kristus. Dovolte mi, aby som vám povedal, ako učil Ježiš. Ján 18.20. A Ježiš mu odpovedal, ja som verejne hovoril svetu. Ja som vždy učil v synagóge a v chráme, kde sa odovšadiaľ schádzajú Židia. A skryte som nehovoril ničoho. Ktorého Boha uprednostníte? Ja uprednostňujem tohto. Neznášam tajnosti. Toto tajnostkárske náboženstvo a prístup ja viem viac ako vy. Nie je to nechutné? Ja viem svoje a je mi jedno, čo viete vy. Vy ste len katechumeni. Už poďme sa pozrieť, ako to zmenili títo zasvetenci, aby držali pravdu pred zvyškom sveta. Ktoré verše zmenili? Vieme, že ich zmenili. Najprv si ukážeme niekoľko jednoduchých a potom sa pozrieme hlbšie a hlbšie na učenie. Majte na pamäti niekoľko vecí. Pamätajte, že Hort povedal, budeme to meniť veľmi nepatrne. Slovo tu a slovo tam. A nikto si to ani nevšimne. A nakoniec, keď to dáme všetko dohromady, keď budeme mať všetky tie malé zmeny v jednom veľkom balíku, keď to budete čítať súvisle, bude tam naše učenie a nie ich. Nie je to to, čo mal na mysli? To je presne ono. Takže v preklade NIV čítame 2 Samuelova 21.19. V ďalšej vojne s filištíncami v Gobe Elchanán, syn Jare Oregíma Betlehemského, zabil Goliáša Gátskeho, ktorý mal kopiu s rukoveťou ako tkáčskú tyč. Ups, kto ho zabil? Elchanán, syn Jare Oregíma. A King James? Zase bola vojna v Góbe s filištíncami, kde Elchanán, syn Jare Oregíma, Betlehemec, zabil brata Goliáša Gitianského, ktorého palica, jeho kopie, bola ako tkáčský návoj. Kto zabil Goliáša? Dávid? O, teda dáte prednosť starému prekladu King James pred NIV? 2 Samuelova 23.5, preklad NIV. Či nie je môj dom v poriadku pred Bohom? A King James version, aj keď môj dom nie je tak s Bohom. Teda obracajú všetko naopak. Keď Boh hovorí, nie je v poriadku, NIV hovorí, že je v poriadku. Ďalší verš. Hozeáš 11.12. A Júda je spúrny proti Bohu aj proti vernému svätému. King James, ale Júda ešte vládne s Bohom a je verný so svätými. Vidíte, Boh povedal, Efraim ma opustil, Izrael ma opustil, ale Júda je stále so mnou. Satanovi sa to nepáči, tak hovorí, že všetci boli proti Bohu. To je malá zmena, viete, nepatrná, ale predsa je dosť dôležitá. Buďte s Bohom alebo proti Bohu. Matúš 5.44. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. To je preklad Revised Standard Version. King James Version. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú. Jednoducho čas verša odstránili a už nemáme celý príbeh. Matúš 18.11. Nemyslíte, že toto je dôležitý text? Lebo syn človeka prišiel, aby spasil to, čo je stratené.
Nemyslíte, že toto je dôležitý text? Ja myslím, že toto je veľmi dôležitý text. Prečo zmizol v preklade Revised Standard Version? Pretože Ježiš sa nemá považovať za jediného spasiteľa. Predpokladá sa, že sa dokážeme spasiť sami. Neučí to slobodomurárstvo. Učí, že nepotrebujeme Ježiša. Je to absurdné učenie a je to len príklad. Matúš 20:16, Revised Standard Version. Tak budú poslední prví a prví poslední. Pekne. A King James? Tak budú poslední prví a prví poslední, lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Takže aj tu je rozdiel. Podľa toho je dôležité rozhodnúť sa a rozhodnúť sa správne. A podľa toho ste len prví alebo poslední. Ale komu na tom záleží? Ale tu môžete byť poslední a neurobíte správne rozhodnutie. Ktorý preklad si myslíte, že je správny? Takže preč s celým rozhodovaním? Matúš 20:22-23. Už v preklade NIV čítame. Neviete, čo si želáte, Ježiš im povedal. Môžete piť kalich, ktorý mám piť ja? Môžeme, odpovedali. Ježiš im povedal, môj kalich síce budete piť, ale dať sedieť po mojej pravici alebo ľavici nie je mojou vecou. Tieto miesta patria tým, ktorým to pripravil môj otec. A čo čítame v King James? A Ježiš odpovedal a riekol, neviete, čo si prosíte? Či môžete piť kalich, ktorý mám piť ja? A pokrstiť sa krstom, ktorým sa ja krstím? A povedali mu, môžeme. Môžete byť pokrstení krstom, ktorým sa ja krstím? Pýta sa Ježiš. Môžete prejsť tým istým? Môžete prejsť utrpením kvôli mne? Matúš 25:13. Veľmi dôležitý text. RSV. Bdejte teda, lebo neviete dňa ani hodiny. Povedzte mi, má tento verš logiku hodnú Boha celého vesmíru, aby ju dal do Biblie? Verš hovorí, bdejte teda, lebo neviete dňa ani hodiny. Hodiny čoho? Haló? Čoho? Keď príde syn človeka. Teraz to dáva zmysel? Teda ktorý verš je dokonca logickejší? Samozrejme tento. Teda všimnite si prosím, podľa tohto neviete dňa ani hodiny, kedy dôjde zmrzlinár, alebo čo ja viem kto. Ale tu je niečo dôležité, kedy príde syn človeka. Teraz poďme trochu ďalej. Všimnite si, čo spravili v NIV u Matúša 24:36. No o tom dni a o tej hodine nevie nik, o tom sme hovorili, ani nebeskí anjeli, ani syn, iba otec. Čítali ste to? Čítali ste tento text? Ani syn? Čo hovorí King James? No o tom dni a o tej hodine nevie nikto, ani nebeskí anjeli, jedine môj otec. Kde je výraz ani syn? Nie je tu. Keď si vezmete verš, kde Ježiš hovorí ja a otec sme jedno, ako to zladíte s týmto veršom? Vie teda Ježiš, kedy príde? Alebo nie? Určite áno. Ale čo sa naznačuje, ak sem vložíme ani syn? To naznačuje, že Ježiš nie je súčasťou božstva. Súhlasíte? Naznačuje sa tým, že Ježiš nie je Bohom. To je naozaj vážna zmena. Marek 2:17. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Aké pekné. Haló, hriešnici, poďte ku mne. Je to úžasné. NIV. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnych. King James. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešnych. Ku pokáňu. Wow. To je teda ťah, taký ekumenický. Hovoria, poďme spolu oslavovať. Nezáleží, či veríte v to isté, čo my. Či zachováte 10 prikázaní, čokoľvek robíte, či veríte, že môžete spať s 50 ženami naraz. Koho to zaujíma? Nie. King James hovorí, k pokáňu. Teda toto odstránili. Oni povedia, že to nepotrebujú, lebo sú zasvetenci. Oni sú nad vecou. Marek 6:11. Ak vás na niektorom mieste nepríjmu a nebudú chcieť vypočuť, keď budete odchádzať, stráste si prach z nôh na svedectvo proti ním.
čo hovorí King James, a ktorýkoľvek by vás neprijali, ani vás nechceli počuť, idú dotiaľ, vytraste ten prach spod svojich nôh im na svedectvo. Amen vám hovorím, že znesiteľnejšie bude Sodomenom a Gomoranom v súdny deň ako tomu mestu. Čo si myslíte, prečo bol tento verš z časti odstránený? Prečo si myslíte, že zrušili tú časť, kde sa hovorí, že v súdny deň bude znesiteľnejšie pre Sodomu a Gomoru? Pretože neveria v súd. Vidíte, nikto sa nestará o rozhodnutie, ktoré musíte spraviť. Ale neveria náhodou v reinkarnáciu? Koho zaujíma, že ste urobili niečo nesprávne? Napravíte to v ďalšom kole a ak sa vám to nepodarí v ďalšom kole, v očistci to všetko vypálite. To je v poriadku. Teda odstránili súd. Tým sa problém vyriešil. Pozmenili tento text. Vidíte, koľko veľa častí chýba? Teraz nehovorím o celých veršoch, teraz pozeráme len na časti a polovice veršov a malé zmeny. Marek 10.21. Revised Standard Version. Poď a nasleduj ma. NIV, potom poď a nasleduj ma. ASV, a poď, nasleduj ma. King James, poď, vezmi kríž a nasleduj ma. Aký je rozdiel medzi tými prekladmi? Keď sa stanete kresťanom, musíte niesť kríž. V živote nastáva zmena a musíte niesť kríž a to je kresťanstvo. Druhá alternatíva je čo? Spasenie v hriechu, jedna veľká oslava. To bol Marek 10.21. Prečo to vybrali? Nie, je to neuveriteľné. Jednoducho to odstránili. Veď prečo nie? Marek 10.24. RSV. Deti, ako ťažko je vojsť do kráľovstva Božieho? NIV. Ako ťažko je pre bohatého vojsť do kráľovstva Božieho? Wow, ešte horšie. King James Version. King James. Children. Deti, ako ťažko je vojsť do kráľovstva Božieho tým, ktorí dúfajú v bohatstvo. Aký je rozdiel v týchto zneniach? Nuž tu sa môžete vzdať už na začiatku a reinkarnovať sa niekoľkokrát. Podľa toho sa ani nestaňte bohatým, radšej dajte všetky peniaze preč. A tu? Peniaze nie sú problém. Problém je, keď si urobíte z peňazí modlu. Je to tak? Môžete byť bohatí a môžete urobiť veľa dobrého pre Pána Boha. Takže toto je jediné znenie, ktoré dáva zmysel. Toto tu je zastrašovanie. Môj Boh je Bohom povzbudenia, nie zastrašovania. Proste to vyťahli preč. Oni to nepotrebujú, napokon oni chcú almužny. Ak musíte udržiavať kláštory, radšej túto časť odstráňte. Marek 13, verš 14. Ale keď uvidíte pustošiacu svetokrádež stáť na mieste, kde nemá byť, nuž, toto je zaujímavé. King James hovorí, ale keď uvidíte ohavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel, že stojí tam, kde stáť nemá, prečo to odstránili? Lebo Ježiš poukazuje na dve špecifické apokalyptické knihy v Biblii, ktoré by sme mali študovať na konci času. Jedna je kniha Daniel a druhá Zjavenie Jána. Blahoslavení, ktorí čítajú slova tejto knihy, hovorí o Zjavení Jána. A keď je napísané, keď uvidíte to, o čom hovoril prorok Daniel, je to výzva, aby sme sa tam pozreli a našli odpovede. Pretože keď sa učeníci opýtali Ježiša, čo bude znamením tvojho príchodu a konca veku, Ježiš hovorí, pozrite si to v knihe Daniel. Teda oni jednoducho odstránili dôkaz. Zrušili ho. Toto proroctvo im nebolo pochuti. Lukáš 2.14. Revised Standard Version. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, ktorých On má zaľúbenie. King James, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj, dobrá vôľa ľuďom. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi zneniami? Je to veľmi drobná zmena, ale čo sa zmenilo? Podľa toho je len zopár zasvetencov, ktorých má Boh za ľúbenie. A podľa toho Boh je pre každého, nielen pre isté triedy.
Jeden je pre vnútorných zasvetencov a druhý, vidíte, zahrňa aj katechumenov. A to je nepriateľné a tak to odstránili. Chápete? Je to nechutné, naozaj nechutné, čo robia. A nie je to v súlade s Božím charakterom. To je dôležitý princíp. Teda nie je to otázka gramatiky, je to otázka princípu. Lukáš 4. kapitola 4. verš. A Ježiš mu odpovedal, je napísané, človek nebude žiť iba z chleba. Revised Standard Version. NIV. Ježiš odvetil, napísané je, človek nežije iba z chleba. Je to dobre? King James Version. A Ježiš mu odpovedal a riekol, je napísané, človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove Božom. Ups. We're changing it all. Sami menia slovo Božie a tak to radšej odstránili, inak by karhali sami seba. Je to tak? A tak to jednoducho vybrali von. Hovoria, Božie slovo dnes nie je dôležité, je len vedľajšie. Dôležité je to, čo cítite. To, čo cítite, je správne. Boh vás povedie skrze svojho ducha. Všetky náboženstva vás povedú k primárnemu zdroju. Dôverujte svojim pocitom. Zabudnite na slovo. Nie je to to, čo svet učí dnes? Nie je to to, čo učia takí ľudia? Ale ak dôverujete každému slovu Božiemu, mali by ste sa uistiť, či viete, čo Boh chce a urobiť nevyhnutné zmeny. 2. Timoteovi 3.16 ASV. Každé písmo, inšpirované Bohom, je aj užitočné na učenie. King James Version. Celé písmo je dané z Božej inšpirácie a je užitočné na učenie. Zmenili len jedno slovíčko. Aký je v tom rozdiel? Jedno slovíčko. Budeme meniť, povedal Hort, kúsok tu a kúsok tam. Oni si to ani nevšimnú. Sú to len katechumení, hlupáci. Oni si to nevšimnú. O čom to je? Podľa toho je užitočné len to písmo, ktoré je inšpirované Bohom. Takže ktoré teraz je inšpirované a ktoré nie je? Už to musia rozhodnúť zasvetenci, že? Preto hovoria, že pápež vám povie, čo máte veriť. Nemôžete čítať niečo len tak sami, pretože potom ste heretici. Vytvoríte si svoj vlastný názor a to je kacírstvo. A budete vystavení trestu smrti. Ale podľa toho celé písmo pochádza z Božej inšpirácie a je užitočné na učenie, teda vierovku. Lukáš 9, verš 55 a 56. Pozrite sa, čo tu zmizlo. RSV. Ale obrátil sa a pokarhal ich a odišli do inej dediny. NIV. Ale Ježiš sa obrátil a pokarhal ich a šli do inej dediny. Všimli ste si? Okrem toho, že to znie čudne, je to celkom hlúpa veta. Hlúpa. Ale Ježiš sa obrátil, pokarhal ich a povedal, neviete, z čieho ste ducha, lebo syn človeka neprišiel zahubiť ľudské životy, ale spasiť ich. A išli do iného mestečka. Ktoré znenie vám dáva väčší zmysel? Ktorý verš je pre vás dôležitejší? Tento má silu. V tomto je spasiteľ. A má odpoveď na všetky vaše problémy. Tento nedáva vôbec žiadnu odpoveď. Vôbec nič by sa nestalo, keby v Biblii takáto veta ani nebola. A ja neverím, že by Boh dal zapísať do Biblie niečo také absurdné. Lukáš 22. kapitola, verš 43 a 44. Tieto verše sú preč. V RSV ich nenájdete. A ukázal sa mu aniel z neba posilňujúc ho. A súd v smrteľnom zápase modlil sa ešte napnutejšie. A jeho pot bol ako čo by veľké kvapky krvi stekajúce na zem. Čo si myslíte, prečo odstránili tieto texty? Pamätajte, títo ľudia neveria zmierenie. A ak neveria zmierenie, neveria, že Ježiš za vás prelial jedinú kvapku krvi. Preč s týmto odporným učením o zmierení? Ako povedal Hort. Toto sú vážne zmeny. A Pán hovorí, že ľudia, ktorí takto zasahujú do jeho slova a odstraňujú Ježiša Krista z Evanjelia, budú musieť za to zaplatiť. Ján 10.14. Ja som dobrý pastier, poznám svoje a moje poznajú mňa. King James Version, všimnite si záľudnú zmenu. Ja som ten dobrý pastier a poznám svoje ovce i moje poznajú mňa. Je tam len drobný rozdiel. S ohľadom na ďalšie nasledujúce slova, ako mňa pozná otec, tak aj ja poznám otca, táto zmena ničí znamenitú rozmanitosť vyjadrenia originálu.
makes grammatical sense. Originál dáva gramatický zmysel a opisuje vzťah medzi otcom a synom, čo znamená, že Ježiš je Boh. Je to drobná zmena, ktorá odstraňuje časť moci Ježiša Krista. Skutky 28, 28 až 29. RSV. Nech vám je teda známe, že toto spasenie Božie je poslané pohanom a oni aj budú počúvať. A keď to povedal, odišli Židia a mali medzi sebou veľké dohadovanie. Čítame v King James. Prečo bol tento text v preklade RSV odstranený? Poviem vám prečo. Pretože ak sa rozhodnete pre alebo proti v tejto veci, spôsobí to rozdelenie. Bude to rozdeľujúce. A mali medzi sebou veľké dohady. Ale duch ekumenizmu hovorí, poďme všetci spolu, sme jedna šťastná rodina. Tu v preklade King James vidno rozdelenie. Chápete ten rozdiel? Veľmi dôležitý rozdiel. Teda Ježiš spôsobuje rozdiel, alebo rozdelenie. Evangelium je dvojstečný meč, ktorý reže a zatína do špiku a ľudia robia rozhodnutia na základe faktov. Presunú sa buď do jedného tábora, alebo druhého tábora. Takže to je dôvod, prečo 29. verš musel z ekumenickej Biblie zmiznúť. Pretože medzi nimi nastalo veľké dohadovanie a rozdelenie. 1 Korintianom 10.28 RSV. Ale keby vám niekto povedal, toto bolo obetované modlám, nejedzte to kvôli tomu, čo vás upozornil a kvôli svedomiu. A tak ďalej. King James Version. Ale keby vám niekto povedal, toto je obetované modlám, nejedzte kvôli tomu, kto na to poukázal a kvôli svedomiu. Lebo Pánova je zem i jej náplň. Prečo sú v Biblii určité pravidlá? Pretože je Božia. Ale čia je v tomto verši? Pánova. To je narážka na Ježiša Krista. Takže oni nechcú pripustiť, že on vlastní všetko, pretože v ezoterike a slobodomurárstve, pamätáte, majú za svoje božstvo niekoho iného. Teda verše, v ktorých je Ježiš predstavený ako pán tejto zeme, sú systematicky z Biblie vyhladené. Zjavenie 14.5. RSV. V ich ústach sa nenašla lož, lebo sú bezpoškvrní. NIV. V ich ústach nebola nájdená lož, sú bezúhonní. King James. A v ich ústach nebola nájdená lesť, lebo sú bezvadní pred trónom Božím. Vidíte, tu je zodpovednosť voči vyššej moci. A tu, v týchto verziách, nie je žiadna zodpovednosť. Mohlo by to znamenať len zodpovednosť voči sebe, čo neznamená nič. Tu, v King James, je dôležité, kto vládne. Zjavenie 22.14. Tu je radikálna zmena. RSV. Blahoslavení sú tí, čo si perú rúcha. Dúfam, že používajú správny prášok. Neviem, aké značky používate tu, ale zrejme v tom je rozdiel. Zjavenie 22.14 hovorí v King James. Blahoslavení, ktorí činia jeho prikázania, aby mali právo k stromu života. Ktorý z nich myslíte je pravdepodobne správny? Tu v týchto veršoch nie je žiadna zodpovednosť. A s čím si periete svoje rúcha? S čím? Blahoslavení, ktorí činia jeho prikázania. To je poslušnosť. Zmenili to v preklade RSV, NIV a v ASV. Zbavili sa to. Lukáš 4, 8. King James. A Ježiš odpovedal a riekol mu, choď za mňa, satane, lebo je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Ale preklad Douay, čo je vlastne jezuitská Biblia, respektíve produkt jezuitskej Biblie, hovorí, a Ježiš odpovedajúc povedal mu, je napísané, pána svojho Boha budeš uctievať a jedine jemu budeš slúžiť. Čo sa vytratilo? Niečo sa vytratilo. RSV hovorí to isté. A Ježiš mu odpovedal, je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať, ale nemu budeš slúžiť. NIV, Ježiš odpovedal, je napísané, uctievaj pána svojho Boha a slúž len jemu. Všetky tieto verzie niečo vynechali. Čo vynechali? Choď za mňa, Satan.
Prečo to vypustili? Výraz chod za mňa, Satan, bol vynechaný, pretože Ježiš použil rovnaký výraz neskôr pri Petrovi u Matúša 16:23, aby tohto apoštola pokarhal. A oni nechceli, aby tam bol rovnaký duch, pretože to súvisí s doktrínou o Petrovi, z ktorého sa napokon mal stať pápež. Je to pomerne zložitá záležitosť, ale je to dobrý dôvod, prečo tú zmienku odstránili. Skutky 13:42. Sobota. Teraz všimnite si túto drobnú malú zmenu. Je to veľmi dôležité pre tých, ktorí zachovávajú 7. deň sobotu. King James. A keď Židia vyšli zo synagógy, pohania prosili, aby im nasledujúcu sobotu rozprávali tie isté slova. Pamätajte, že toto všetko je založené na gréckych dokumentoch. Sú tam všetky tieto slova. Sú to zmeny, ktoré boli vykonané týmito jednotlivcami zámerne. Preklad Douay, ktorý bol, opakujem, založený na jezuitskej Biblii, hovorí, a keď vychádzali, žiadali ich, aby im v nasledujúci sabat hovorili tieto slova. V RSV je to isté. Keď vychádzali, ľudia ich prosili, aby im tie veci hovorili na druhý sabat. NIV hovorí, keď Pavel a Barnabáš vychádzali zo synagógy, ľudia ich pozvali, aby hovorili ďalej o týchto veciach nasledujúci sabat. Vidíte, v King James sa píše, a keď Židia vyšli zo synagógy. Čo to znamená? To znamená, že apoštolovia kázali Židom. A potom prišli pohania a povedali, mohli by ste to kázať nám na budúcu sobotu? To znamená, že pohania boli ochotní prísť v sobotu. Ak odtiaľ odstránite slovíčko Židia, potom nie je jasné, že stretnutie sa konalo v sobotu. Ak sa povie len oni, mohlo to byť ekumenické stretnutie a sabat môže znamenať ktorýkoľvek deň. Ale ak to spojíme so Židmi, je jasné, že to bolo určite v ktorý deň? V sobotu. Určite to bolo v sobotu. Taká detailná zmena. Títo chlapici sú dôkladní. Myslíte si, že sa im len pokrzlo pero? Ja si to nemyslím. Ale tu je to ešte horšie. Veľmi drobná zmena, ale veľmi výstižná. Skutky 16:7. King James. Potom, keď prišli do Mízie, pokúšali sa ísť do Bitínie, ale duch im nedovolil. Douay, a keď prišli do Mízie, a tak ďalej, a duch Ježišov im nedovolil. RSV je to isté, duch Ježišov. A v NIV je tiež to isté, duch Ježišov. Ale prečo? Viete, musíte pochopiť okultné myslenie. Tu v King James sa píše, že duch, teda duch Boží, im povedal nie. Tu v ostatných prekladoch je použitý výraz duch Ježišov, čo znamená, že duch má kontrolu nad Ježišom. Sledujete ma? New Age učí, že keď Ježiš bol jedným zo zasvetených majstrov, ktorí prišli na túto zem, nemal silu, aby robil to, čo je správne, a tak bol zatienený matrejom, ktorý ho používal ako bábku. To je to, čo učia. Z toho tu vychádza rovnaká myšlienka, že Ježiš je riadený duchom a že duch mu hovorí, čo má robiť. Tu, v King James, sa naznačuje, že duch hovorí nie, a ak Ježiš je jedno s tým, kto povedal nie, potom on a duch sú jedno. 1. Korintianom 5:7. King James. Vyčistite teda starý kvas, aby ste boli novým cestom, pretože ste nekvasení. Lebo veď aj Kristus, náš veľkonočný baránok, je obetovaný za nás. Douay. Lebo Kristus, naša pascha, je obetovaný. RSV, lebo Kristus, náš paschálny baránok, je obetovaný. NIV, lebo Kristus, náš veľkonočný baránok, je obetovaný. A čo? Čo zmizlo? Za nás. Vidíte, exkluzivita Ježiša musí byť odstranená. Je to smutná situácia. Fráza skrze jeho krv sa nenachádza ani v jezuitskom, ani americkom revidovanom preklade. Jej vypustenie možno vysledovať u Origena, rok 200 nášho letopočtu, ktorý výslovne popiera, že telo alebo duša nášho pána bola obetovaná ako cena za naše vykúpenie. Tu musíme niečo pochopiť. Okultisti učia, že Ježiš za nás nikdy skutočne nezomrel.
Okultisti učia, že Ježiš mal ezoterické telo. Neprišiel v tele. No Biblia hovorí, že ten, kto učí, že Ježiš neprišiel v tele, je antikrist. Okultisti učia, že keď visel na kríži, visel tam akože len pre Židov. A že Boh ho uniesol ešte predtým, než zomrel. Čiže nikdy nezomrel zástupnou smrťou za nás. Chápete ten rozdiel? Takže tu máme rovnakú myšlienku. On nebol obetovaný za nás, pretože ezotericky za vás nikdy nezomrel. Pretože vy nepotrebujete spasiteľa, môžete sa spasiť sami. Vy ste bohovia. To je arogancia najvyššieho stupňa. Božia moc sa popiera. 1. Petrova 1.22, King James. A tak teda, keď ste očistili svoje duše poslušnosťou pravdy skrze ducha pre nefalšovanú lásku k bratom, hľadte, aby ste milovali jedni druhých z čistého srdca vrúcne. RSV hovorí, očistiať si svoje duše poslušnosťou pravdy, svojou poslušnosťou pravdy, kvôli úprimnej láske k bratom a jedných k druhým, a tak ďalej. NIV, teraz keď ste sa očistili poslúchaním pravdy, aby ste mali úprimnú lásku k vašim bratom, milujte jedni druhých z hĺbky srdca. Vidíte, tu v týchto prekladoch poslušnosť je niečo, čo ste dosiahli svojim očistením skrze seba. Tu, v King James, poslušnosť, ktorú ste dosiahli, je umožnená skrze vo vás prebývajúcu moc koho? Boha, skrze ducha. Ktorú verziu typujete ako správnu v tomto prípade? Nezáleží, ktorá sa vám páči viac, ale čo sa zmenilo? Tu v iných prekladoch to nie je Boh, respektíve Kristus vo vás, ktorý pôsobí zmenu. Je to vaša vlastná energia. To je okultné. A toto, King James, je biblické. 2. Timoteova 4.1, King James. Poverujem ťa pred Bohom a pred Pánom Ježišom Kristom, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych pri svojom príchode. Nuž, toto je veľmi dôležitá, drobná zmena. Jedno malé slovíčko. Pri svojom príchode. Jedno slovíčko. A aký to robí rozdiel? Obrovský rozdiel. Pri svojom príchode a svojom kráľovstve. Dewey hovorí, poverujem ťa pred Bohom a Ježišom Kristom, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych svojim príchodom a svojim kráľovstvom. RSV hovorí to isté, svojim príchodom. NIV hovorí so zreteľom na jeho príchod. Haló? Čo sa tým naznačuje? King James naznačuje, že súd sa bude konať kedy? Keď sa Ježiš vráti na zem. A čo naznačujú ostatné preklady? Naznačujú niečo úplne iné. Pozrite sa. King James v tomto texte hovorí o veľkom dni súdu, ktorý nastane v čase jeho príchodu a jeho kráľovstva. Jezuitská a revidovaná verzia a NIV a všetky ostatné tento čas umiestňujú do neurčitej budúcnosti. Kedykoľvek. Môže to nastať kedykoľvek. Fakticky, románsky katolicizmus učí amilenizmus. Učia, že nebude žiadne tisícročné kráľovstvo Krista. Cirkev vládne ako kráľovstvo. A to je dôležitý bod. Je to učenie, ktoré samozrejme tiež nie je biblické. Musia zmeniť všetky tieto veci tak, aby boli v súlade s rímskokatolickým myslením. Židom 7.21, King James. Lebo tamtí sa stali kňazmi bez prísahy. Ale on s prísahou, skrze toho, ktorý mu povedal, Pán prísahal a nebude ľutovať. Ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovho. OK, teda Ježiš bol kňazom iného poriadku, vyššieho poriadku, pretože iba Levitom bolo dovolené, aby boli kňazmi, ale Ježiš bol z pokolenia Júdovho. Teda ako mohol byť niekto z pokolenia Júdovho kňazom? Ale on bol z vyššieho poriadku, poriadku Melchisedecha, ktorý bol kráľom Salema. Teraz, čo hovorí preklad Dewey? Ty si kňaz na veky. A kde je zvyšok? Čo robí preklad RSV? Ty si kňaz na veky. A čo nachádzame v NIV? Ty si kňaz na veky. Podľa poriadku Melchisedechovho zmizlo. Teda Ježiš nemá vyššie kňazstvo? Nie je to zaujímavé? Vedeli ste, že slobodomurári, keď sú zasvetení, sú z poriadku, respektíve radu Melchisedechovho? Vedeli ste, že keď sa Mormon zasvecuje do vyššieho stupňa, je z poriadku Melchisedechovho? Teda je vyšší než Ježiš? To je fascinujúce. OK, teda robia Ježiša trochu menším, než by mal byť. Ján 5, 39, King James.
Skúmajte písma, lebo v nich si myslíte, že máte večný život. RSV, skúmate písma, pretože si myslíte, že v nich máte večný život. NIV, usilovne študujete písma, pretože si myslíte, že skrze nich vlastníte večný život. Aký je rozdiel medzi tým? Tu v King James je to príkaz. Skúmajte písma. Bodkočiarka, lebo v nich si myslíte, že máte večný život. No tu je len narážka na ich zbytočnú iniciatívu. Po tomto bode Dublin Review, všimnite si, katolické noviny, respektíve článok z júla 1881, uvádza nasledovné. Ale snad najprekvapivejšou zmenou zo všetkých je Ján 5.39. Ten verš sme práve čítali. Už tam nie je skúmajte písma, ale skúmate. A tak protestantizmus stratil samotný dôvod svojej existencie. Takže oni vedeli, čo robia a prečo to zmenili. Pretože my ako protestanti veríme, že musíme skúmať písmo, aby sme tam našli večný život. A tu v iných prekladoch je protestantizmus vyradený. Smrtiaci úder proti zázrakom. Ján 2.11, King James. Tento počiatok zázrakov učinil Ježiš v Káne Galilejskej. RSV, začiatok svojich znamení. NIV, zázračných znamení. Teda už nie zázraky. To, čo Ježiš urobil, bol zázrak. Bolo to niečo, čo nedokázal urobiť nikto iný. Ježiš bol zvláštny, odlišný od ostatných. Nebol čarodeník. Slovo zázrak sa v autorizovanej verzii King James v Novom zákone nachádza 32 krát v jednotnom a množnom čísle. Ale beda, aké spustošenie bolo vykonané v revidovanom preklade. V 23 prípadoch slovo zázrak úplne zmizlo. V zvyšných 9 prípadoch, hoci sa termín v texte používa, je okradnutý o silu oslabujúcou poznámkou pod čiarou. Naša autorizovaná Biblia obhájená. Profesor Wilkinson. Učenie o obrátení. Všimnite si, ako je podkopané u Matúša 18.2-3, King James. A Ježiš povedal, keď sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. RSV, ak sa neotočíte a nebudete ako deti. Neotočíte k čomu? NIV, ak sa nezmeníte a nebudete ako malé deti. Nezmeníte ako? Obrátenie alebo konverzia je veľmi silný pojem a zahŕňa presne to, čo znamená. Teda toto zmenili. Ale poďme trochu hĺbšie. Citujem z Human Knowledge Exalted about the Divine Word by Revision. Jan 1.3.4. Bez neho nebolo učinené nič z toho, čo bolo učinené. V ňom bol život. RSV dáva na okraj do poznámky. Bez neho nebolo učinené nič. To, čo bolo učinené, bol život v ňom. No toto sú rafinované malé zmeny. Pozrime sa na ďalšie zmeny. Žiadne stvorenie, namiesto toho evolúcia. Židom 11.3. King James. Vierou rozumieme, že svety sú ustrojené slovom Božím. V RSV je poznámka na okraji. Vierou rozumieme, že veky sú ustrojené slovom Božím. Tu sú veky. OK. NIV to prekladá takto. Vierou rozumieme, že vesmír bol stvorený na Boží príkaz. Možno si poviete, asi mi to nedochádza, toto naozaj neznie ako veľký rozdiel. Tu sú svety, tu je vesmír, čo je na tom také strašné? Už pozrime sa, čo mal profesor Hort na mysli, keď navrhol túto zmenu. Nech to povie sám. Je pekné mať informácie z prvej ruky. Nuž, profesor Hort či Westcott, čo hovoríte? Westcott píše, v tejto súvislosti vidíme plný význam slov použitých pre stvorenie v epištole Židom 11.3. Vierou rozumieme, že svet, veky, vesmír, to je slovo z NIV, pod aspektom času, boli stvorené slovom Božím. Celá postupnosť života v čase, ktorý nazývame svet, bola zostavená Bohom. Jedno jeho tvorivé slovo zahŕňalo harmonické rozvinutie jedného plánu z posledných záležitostí, ktoré boli vykonané. To, čo je vo vzťahu k nemu, jeden akt vykonaný naraz, je vo vzťahu k nám, ach, oni píšu tak odporne, ale pokračujeme ďalej, evolúcia vnímaná v usporiadanej postupnosti. Vidíte? Čomu tento človek veril? Veril v evolúciu. A ak veríte v evolúciu, musíte zmeniť Božie slovo tak nenápadne, aby iní nepochopili význam prvej verzie.
Kološanom 1:15-16. King James. Ktorý je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenstva, lebo ním bolo stvorené všetko. To je dosť jasné. Bez pochyby však, Ježiš to stvoril. RSV hovorí, on je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenia, lebo v ňom bolo stvorené všetko. Už keď sme podľa nich všetci bohovia, mohli by sme to byť aj my, nie? Nový jazyk revidovaného prekladu podľa úsudku tohto revidovateľa neumožňuje aplikáciu týchto textov na hmotné stvorenie, ako je to v King James, a obmedzuje ich len na duchovnú aplikáciu na kresťanstvo. Teda tu to máme. Oni proste zmenili celé učenie o stvorení. King James, Židom 1:2. Ktorým učinil aj svety. RSV, skrze ktorého učinil aj svety. NIV, skrze ktorého učinil vesmír. Už stvorenie sa dá zduchovniť prostredníctvom drobných zmien. Efežanom 3, verš 9 ma naozaj irituje. NIV hovorí, a všetkým vysvetliť správu tohto tajomstva, ktoré bolo skryté od vekov v Bohu, ktorý stvoril všetko. Čo si myslíte, čo hovorí King James? No už prečítajme si to. Ktorý stvoril všetko skrze Ježiša Krista. Preč s Ježišom Kristom? Nemyslíte, že to je skrytý útok na Ježiša Krista? Alebo možno nie až taký skrytý, možno až veľmi zjavný útok na Ježiša Krista. Ale duch im nedovolil. To sme už mali. Moderné preklady si tam dali na okraj duch Ježišov. Preklad Dewey znie rovnako ako Revised. K tejto zmene George Milligan hovorí skutky 16:7. Zvláštny výraz duch Ježišov, na rozdiel od znenia autorizované verzie duch, naznačuje, že Svätý Duch sa tak zmocnil osoby vyvýšeného Ježiša, že sa o ňom dá hovoriť ako o duchu Ježišovom. Tak toto je výklad z expozície, to je niečo, čo hovorí expert, a to je presne zmena, ktorú chceli. Pamätajte, že Hort popieral zmierenie. Oni nenávidia učenie, že Ježiš Kristus zomrel za nás vyliatím svojej krvi. Kološanom 1:14, King James. V ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, aj odpustenie hriechov. Jezuitská verzia znie takto. V ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Čo tu zmizlo? Skrze jeho krv. Nuž, čo hovorí RSV? V ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Čudné. A NIV? V ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. To znie ako jezuitská Biblia. Teda v podstate, keď čítate preklad NIV, čítate jezuitskú Bibliu. Skrze jeho krv je preč. Zmena v učení o zmierení. Veď aj Kristus, náš veľkonočný baránok, je obetovaný za nás. Tento text sme už mali, ale chcem vám ho ukázať znovu. Tu je. Výraz za nás je odstranený v preklade RSV aj v NIV, a teda medzi nimi nie je rozdiel. Jeden spisovateľ zaznamenal svoje rozhorčenie nad zmenou v tejto pasáži takto. Píše reverendovi Birksovi v Warfieldovej zbierke stanovisk. Rozčúlený? Áno, som rozčúlený. Áno, a Vary, nemám dôvod byť rozčúlený, keď zisťujem, že táto stará pasáž, lebo aj Kristus, náš veľkonočný baránok, je obetovaný za nás, pasáž, ktorá hlása kľúčovú myšlienku celého učenia o vykúpení, bola úplne zbytočne zmenená, lebo náš veľkonočný baránok je aj obetovaný Kristus. A také zmeny máme všade. Myslím, že tieto zmeny nazývajú štýlové vylepšenia len ich autori. Určite nikto iný. Páči sa mi jeho spôsob, ten chlapík má gúráž. Áno, súhlasím s ním na 100%. A čo učenie o druhom príchode Krista? Nebolo by zaujímavé, keby zmenili aj toto? Matúš 24:3. King James. Čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta? V RSV je na okraji poznámka. Čo bude znamením tvojej prítomnosti a pominutia veku? Teda Ježiš nemusí prísť v oblakoch, môže sa len akosi tajne prikradnúť. Zjaviť sa tu alebo tam. No ak budete počuť, že je tu či tam, nechoďte. Poznáte ten príbeh. Poďme ďalej. Filipenom 3:20-21. King James, ktorý zmení naše chatrné telo, aby bolo prispôsobené jeho slávnemu telu.
Preklady RSV a ASV znejú rovnako. Ktorý nanovo pretvorí telo našej poníženosti, aby bolo prispôsobené telu jeho slávy. Aký je rozdiel medzi týmito dvoma zneniami? Prečo si toľko potrpia, aby urobili tieto zmeny? No už poďme sa ich opýtať. Zmena v nás, naznačená v preklade kráľa Jakuba podľa tohto textu a iných textov, je zmena, ktorá nastane len pri druhom príchode Krista. Je to fyzická zmena hmatateľnej reality. Ale zmena, po ktorej volá revidovaný preklad, môže nastať kedykoľvek pred jeho príchodom alebo môže byť priebežná, pretože človek sa mení, keď sa stáva kresťanom. Môže to byť zmena od abstraktných skazeností k abstraktným cnostiam. Takže zduchovnili príchod Krista. Biblia učí, že Ježiš príde v sláve a my budeme okamžite premenení. Im sa to však nepáči. Uprednostňujú reinkarnáciu. 2. Tesalonicanom 2.2. To je zaujímavé miesto. Aby ste sa nedali rýchlo otriasť na mysli, ako by deň Kristov bol už na dosah. Na dosah znamená onedlho nastávajúci. Revised version, ako by už nastal. Aha, toto naznačuje, že už by vlastne mohol byť tu, teraz. NIV hovorí, ako by už prišiel. Teda, tu sú ďalšie drobné zmeny, ktoré menia príbeh o druhom príchode. Titus 2.13, King James. Očakávajúc tú blahoslavenú nádej a slávny príchod veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. RSV, očakávajúc našu blahoslavenú nádej a príchod slávy nášho veľkého Boha a spasiteľa Ježiša Krista. Všimli ste si túto drobnú zmenu? Tým, že revidovatelia zmenili prídavné meno slávny na podstatné meno slávy, odstránili z tohto textu druhý príchod Krista. Už to nie je on, ktorý príde, ale niečo, čo sa môže stať kedykoľvek. Zjavenie 1.7. Hľa prichádza s oblakmi a budú pre neho nariekať všetky pokolenia zeme. Všimnite si túto zmenu. King James hovorí, pre neho. Revised hovorí, prichádza s oblakmi a budú nad ním nariekať všetky pokolenia zeme. Čo to znamená? Pamätajte, čo povedal Hort. Zmeníme to trochu tu a zmeníme to trochu tam. Biskup Westcott sám hovorí, všetky pokolenia zeme budú nad ním trúchliť v kajúcnom žiali a nejako uvádza autorizovaná verzia, budú nariekať pre neho v súčasnom očakávaní hroznej odplaty. Aha, takže teraz, keď Ježiš príde, podľa tohto prekladu všetci povedia, je nám ľúto, čo sme urobili, a Ježiš im povie, poďte moje deti, všetci ste spasení. Zatiaľ, čo podľa predošlého prekladu, tak ako bol súd pri potope, tak bude súd na konci. Nie je to to, čo učí Biblia? Ale v týchto prekladoch je to preč. Je to zduchovnené. Budeme mať druhú šancu, môžeme hriechy vypáliť po smrti v očistci, alebo sa znovu reinkarnovať, alebo čosi iné. Doktor Alexander Roberts, člen výboru pre anglický nový zákon, on je samozrejme za zmenu, hovorí, Skutky 3.19.20, tu v autorizovanej verzii sa objavuje nepriateľný preklad, čo znamená, že Ježiš príde súdiť svet, čo oni nechcú. Čiňte teda pokánie, a potom to cituje znova a hovorí, z eschatologických dôvodov je veľmi dôležité, aby sa prezentovala správna interpretácia tejto pasáže. A tá je uvedená v revidovanej verzii. Takže oni to zmenili tak, že nebude žiadny súd, keď Ježiš príde. Teda pekne, ďakujeme. Väčšina korektorov neverila v osobný návrat Ježiša pred napravením všetkého, čo učí autorizovaný preklad tejto pasáže. Takže tu došlo k zmene celého učenia. To je veľmi dôležité, ak veríte v príchod Ježiša Krista a v to, čo sa stane. Marek 7.19. Lebo to nevchádza do jeho srdca, ale do brucha. Všimnite si túto zmenu. Táto zmena je taká podlá, taká lstivá. Lebo to nevchádza do jeho srdca, ale do brucha a vychádza von do stoky. Teda keď použijete toaletu, ktorá čistí všetky pokrmy. Teda v podstate preklad King James hovorí, že to nevchádza do srdca, ale do žalúdka. A keď to vyjde von, je to preč. Ale preklad RSV hovorí, pretože to nevchádza do jeho srdca, ale do jeho žalúdka a tak prechádza ďalej. Tým vyhlásil všetky pokrmy za čisté. Haló, k
Kde je výrok, že vyhlásil všetky pokrmy za čisté v tomto preklade? Nikde. Prečítajme si teraz, ako to uvádza NIV. Tu je to dokonca ešte okatejšie. Človeče, to je riadna zmena. Lebo nevchádza mu to do srdca, ale do žalúdka. A potom von z jeho tela. A týmito slovami Ježiš prehlásil všetky pokrmy za čisté. Kde sa to tu hovorí? Nehovorí sa to nikde. Teda máme tu celé nové učenie. OK, zaujímavé. Teda tí, ktorí máte radi preklad NIV, budete mať problém dokázať niektoré zaujímavé fakty. Lukáš 23, 44, 45, King James. A bolo okolo 6. hodiny a bola tma na celej zemi až do 9. hodiny a slnko sa zatemnilo. Teda stal sa zázrak, ktorý ukázal, že Ježiš bol Syn Boží a bol to astronomický zázrak. RSV hovorí, všetko slnečné svetlo sa vytratilo. A preklad Moffat hovorí, kvôli zatmeniu slnka. Rozmýšľam, odkiaľ to vzali. Teda žiadny zázrak podľa týchto prekladov. V 1. Korintianom 7.5 moderné preklady vynechávajú zmienku, že niekedy je potrebné postiť, alebo že post je prospešný. Jan 9.4. Zmena jedného slovíčka. Všimnite si, akí sú milí. Ja musím konať skutky toho, ktorý ma poslal, kým je deň. Prichádza noc, kedy nikto nebude môcť pracovať. RSV a NIV sa hovorí, my musíme konať skutky toho, ktorý ma poslal. Aký je rozdiel medzi týmito verziami? Obrovský. Obrovský. V tomto preklade Ježiš je jediný, ktorý môže konať toto dielo. No podľa týchto prekladov to môžeme robiť všetci. V ďalších prednáškach vám ukážem moderných kazateľov, ktorí sa postavia za kazateľnicu a povedia, že by vás mohli spasiť rovnako, ako to mohol urobiť Ježiš. Ukážem vám kazateľov, vysoko postavených kazateľov vo svete, ktorí hovoria presne toto. A nemajú žiadny problém, môžu na to použiť tento text z nových prekladov, lebo je v ňom jedna malá zmena. 2. Timoteovi 4.1. Poverujem ťa pred Bohom a pred Pánom Ježišom Kristom, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych pri svojom príchode. Opäť veľmi dôležitá zmena. Iné preklady svojím príchodom. Zásah, ktorý mení učenie o Kristovom príchode. 1. Korintianom 11.29. Tu sa vynára celá otázka transubstanciácie, zmeny podstaty, celá záležitosť omše. Lebo ten, kto je a pije nehodne, je a pije si odsúdenie, nerozoznávajúc telo Pánovo. RSV, lebo každý, kto je a pije a nerozoznáva telo, je a pije si odsúdenie. Zmizlo slovo nehodne a Pánom. NIV, lebo každý, kto je a pije bez rozoznávania tela Pánovho, je a pije si odsúdenie. Toto je rímsky katolicizmus, to je hostia. Tu máte transubstanciáciu. Tento text bez slovíčka nehodne a Pánovho teda odsudzuje protestantov, ktorí veria, že chlieb sa zmenil na skutočné Kristovo telo. Toto je jezuitská Biblia. NIV je jezuitská Biblia, bez pochyb. Veľa kedy som ju čítal. Sice stále ju mám vo svojej polícii a rád ju používam na to, aby som ľuďom ukázal zmeny, ktoré v nej boli urobené. Teda neodhadzujte ich, nechajte si ich, urobte si z nich zbierku. A čo tak rehabilitovať spovednicu? Rímsky katolicizmus učí o ušnej spovedi. King James hovorí, vyznávajte svoje chyby jeden druhému. RSV, teda vyznávajte si svoje hriechy navzájom. NIV, teda vyznávajte si svoje hriechy vzájomne. Dublin Review, to sú katolické noviny, v júli 1881 uviedli. Apoštoli teraz majú moc odpúšťať hriechy a nielen ich prepáčiť. Vyznávajte si teda svoje hriechy, je nové znenie Jakuba 5.16. Teda bol to zámer? Áno alebo nie? Bolo to úmyselné, veľmi úmyselné, aby sa do NIV dostala spoveď. Židom 10.21, King James. A máme veľkňaza nad domom Božím. Veľkňaza, RSV, veľkého kňaza. NIV, veľkého kňaza. To naznačuje, že môžu byť aj iní kňazi. Ak je jeden veľký kňaz, to naznačuje, že môžu byť aj kňazi, ktorí nie sú takí veľkí, ale tiež úradujú. Ale veľkňaz je len jeden. Teda podľa týchto iných prekladov
môžete mať celé kňazstvo. Veľmi dôležité. A toto je bomba. Chcem, aby ste si všetci všimli tento text. Každý, kto tu sedí. Tento text je pre vás veľmi dôležitý a je nesmierne dôležitý aj pre mňa. V skutkoch 15.23 sa zmenil celý organizačný systém cirkvi. King James. A napísali po nich listy v tomto zmysle. Apoštolovia a starší a bratia posielajú pozdravy bratom z pohanov. Okay. Kto posiela tieto pozdravy a tieto informácie? Apoštolovia, starší a bratia poslali prvý apoštolský list zborom. RSV s nasledovným listom. Bratia, ako apoštolovia, tak aj starší, bratom, ktorí sú z pohanov. NIV poslali po nich nasledovný list. Apoštolovia a starší, čiarka, vaši bratia, pohanským veriacim. Čo sa tu stalo? To je veľmi dôležité. V podstate zmenili len čiarku. To je všetko, čo urobili. Je to veľmi nenápadná zmena, ale s veľkým a obrovským dosahom. A poviem vám prečo. Pretože tu v King James máte tri skupiny ľudí, ktorí slúžili v cirkvi. Máme tu apoštolov, starších a bratov. A Peter hovorí, vy všetci ste kňazi. Hovorí to tak? Áno či nie? Vy ste kňazi. To hovorí Peter. Tu v iných prekladoch máte dve skupiny. Na jednej strane apoštolov a starších a potom bratov. No čo tým mysleli, korektori? Tu je vysvetlenie. Táto pasáž sa používa ako základ, na ktorom stojí myšlienka duchovenstva, duchovných v ich funkciách oddelených Bohom od laických členov. Pri odosielaní tohto autoritatívneho listu od prvého výboru kresťanskej cirkvi je obrovský rozdiel, či ho napísali iba apoštolovia a starší, alebo apoštolovia, starší a bratia. Pri vykonaní tejto zmeny korektori opäť vynechali dve grécke slova. Teda zmenili to vynechaním dvoch gréckych slov a teraz majú apoštolov a starších a až potom majú bratov. Už ste počuli ľudí hovoriť, ty by si to nemal kázať, ty nie si teológ. Už ste to počuli? Aké máš právo stáť a kázať Božie slovo? Veď nie si teológ. Poviem vám, toto som už počul mnoho a mnohokrát vo svojom živote. Nie, ja nie som teológ, ja som len brat. A to ste aj vy všetci, bratia. Ale máte právo kázať Božie slovo, pretože ste kňazmi najvyššieho. Táto zmena, že nemáte právo kázať, lebo nie ste teológ, je jezuitské učenie. Pochádza priamo z pekelných jám. Nie je to biblické a každý je kňazom Božím. Takže ignorujte ľudí, ktorí vám vyčítajú, že nie ste teológ. Máte právo čítať a vykladať Božie slovo rovnako ako oni. Sú to veľmi dôležité zmeny a iritujú ma. Tento názov kňazi a kňazstvo, ako sa správne nazýva, ako hovorí svätý Augustín, tu sa vraciame k cirkevným otcom, je rád odlišný od laikov a prostého ľudu. Vysvetený na obetovanie Krista nekrvavým spôsobom obetou jeho nebeskému Otcovi pre nás na kázanie a vysluhovanie sviatosti a na to, aby boli pastiermi ľudu. Úplne sa potláčajú vo svojej činnosti. Vidíte? Augustín hovorí, my sme sväté kňazstvo a vy ste len profánny odpad. My vám povieme, čomu máte veriť. Nie, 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 Biblia nič také nehovorí. A ten prvý list je veľmi dôležitý. Židom 9.27. A ako je určené ľuďom raz zomrieť, ale potom súd. To je dosť jasné. RSV. A presne ako je určené pre ľudí, aby raz zomreli a potom príde súd. NIV. Raz umrieť a potom čeliť súdu. Opýtajme sa týchto ľudí, čo znamená táto zmena. Canon Farrar tvrdí, že zmena bola úmyselná. Canon Farrar by to mal vedieť, pretože bol členom klubu apoštolov. Pamätáte? Bol to klub, do ktorého patril aj Hort. Tajná spoločnosť. Farrar povedal k tejto zmene toto. Je spoľahlivo isté, že to neznamená súd v zmysle, akom sa toto slovo populárne chápe. Upustením od frázy, ktorú sem nesprávne vložili prekladatelia King James, korektori pomohli, ako to urobili na mnohých iných miestach, ticho odstrániť hlboko zakorenené omily.
No, ty si teda apoštol, ale myslím, že apoštol nejakého iného druhu. Pri smrti každého z nás prichádza súd, ako hovorí svätý písateľ. Súd, konečný súd, možno za celé stáročia nepríde. Po vynechaní tohto neoprávneného malého výrazu z autorizovanej verzie korektormi tu nezostáva nič menej než učenie o existencii prechodného stavu. Aha, takže vynechaním malého výrazu máte v Biblii očistec. Môžete z nej teda dokázať očistec, ale nemôžete dokázať, že najprv zomriete a potom súd. Lukáš 1.72. Aby učinil milosrdenstvo zasľúbené našim otcom. Preklad Revised a NIV, aby preukázal milosrdenstvo našim otcom. Nuž, toto je zaujímavé. To je fascinujúce. Oni chcú preukázať milosrdenstvo otcom. Teda môžeme sa modliť za mŕtvych? Môžem sa modliť k mŕtvym? Očividne áno, podľa tohto prekladu. Pretože text znel tak, že ak sa interpretoval doslova, nikto ho nemohol čítať bez toho, aby bol presvedčený, alebo aspoň tušil, že otcovia, ktorí sú mŕtvi, potrebovali milosrdenstvo a že Hospodin Boh Izraela bol pripravený im ho učiniť. Ale kde boli títo otcovia? Nie v nebi, kde je milosť pohltená v radosti, a určite nie v pekle zatratených, kde by ich milosrdenstvo nemohlo dosiahnuť. Musia byť teda na mieste medzi týmito dvomi, alebo ani na jednom, ani na druhom. Čo? V predpekli alebo v očistci? Ale iste, v jednom alebo v druhom. Takže teraz máme v Biblii očistec. Vedeli ste, že je to tam? Ak máte moderný preklad, môžete z neho dokázať očistec. Úžasné. Tento biskup ďalej tvrdí, že keď korektori urobili túto zmenu, obhajili jezuitský nový zákon z roku 1582 a usvedčili King James z prekrúcania. Určite, jezuitská Biblia. 1. Petrova 4.6. Lebo z toho dôvodu bolo evanjelium kázané aj tým, ktorí sú mŕtvi. RSV. Lebo preto sa evanjelium kázalo aj mŕtvym. NIV. Je to ešte horšie. Lebo to je dôvod, prečo bolo evanjelium kázané aj tým, ktorí sú teraz mŕtvi. Už, čo to znamená? Tu v King James bolo evanjelium kázané tým, ktorí sú mŕtvi. Určite. V minulosti bolo evanjelium kázané tým, ktorí sú teraz mŕtvi. A tu sa stále káže mŕtvym. Skutky 24, verš 15. Že bude vzkriesenie mŕtvych. Ale RSV hovorí, lebo bude vzkriesenie spravodlivých aj nespravodlivých. Teda podľa King James, keď ste mŕtvi a potom vstanete. Ale podľa iných prekladov to tak nie je. Podľa iných môžete byť aj duchom. Teda pozrime sa, či nájdeme teológiu o duchoch. Job 19.26, preklad NASV hovorí, aj potom, keď moje telo bude zodraté, aj bez svojho tela uvidím Boha. Za ako budete vidieť potom Boha? Ako má toha? Ako Kasper, priateľský duch. Hovoria, že takto ho uvidíte. Čo hovorí King James? A hoci potom moje kožné červy zničia toto telo, predsa vo svojom tele uvidím Boha. To je veľký rozdiel. Jedno hovorí o vzkriesení, druhé nie. Job 26.5. Mŕtve veci bývajú sformované spod vôd a ich obyvateľov. Revised version. Oni, tiene na okraji, ktorí zosnuli, sa chvejú pod vodami a ich obyvateľmi. Kto? To je fascinujúce, to je riadne komplikované. Podľa toho prvého, mŕtve veci bývajú sformované spod vôd a ich obyvateľov. Teda mŕtve veci sú tam dolu. Podľa Revised version sa teraz zosnuli chvejú pod vodami. Teda je tam čosi ako peklo, alebo očistec, alebo niečo podobné. NIV to podáva ešte krikľavejšie. Mŕtvi sú vo veľkých mukách, tí pod vodami, aj všetci, ktorí v nich žijú. Wow. Podľa toho máme nejakých, ktorí horia tam dole v očistci. Teda preklad NIV opäť učí úplne nebiblické učenie. 2. Petrova 2.9. King James. Pán vie, ako vytrhnúť pobožných z pokušenia a dochovať nespravodlivých ku dňu súdu, aby boli potrestaní. Pozrite sa, čo hovorí preklad NIV. Nespravodlivých pre deň súdu, pričom zotrvávajú vo svojom trestaní. Čo to tu máme? Vidíte, tieto Biblie sú nechutné, aspoň podľa mňa. Sú nechutné, učia tu úplne iné učenie. Tu sú rôzne miesta o mŕtvych s vedomím, ako to učia rímski katolíci, ktoré preklad RSV podporuje. Zjavenie 13.8 King James. A všetci, ktorí bývajú na zemi, sa jej budú kláňať, ktorých mená nie sú zapísané v knihe.
teda tu je reč o šelme, knihe života baránka zabitého od založenia sveta. Podľa toho bol teda baránok zabitý od založenia sveta. RSV a všetci, ktorí bývajú na zemi, sa jej budú kľaňať, každý, koho meno nie je od založenia sveta zapísané v knihe života baránka, ktorý bol zabitý. Teda tu sú to ľudia, ktorých mená boli zapísané pred založením sveta do knihy života baránka. King James v 1. Korintianom 15:3-4 hovorí: Kristus v tretí deň stal znovu. Preklad Revised Version hovorí: tretieho dňa bol vzkriesený. Aký je rozdiel medzi týmito prekladmi? Rozdiel je v tom, že podľa jedného Kristus sám má moc stať z mŕtvych a podľa druhého je vzkriesený, pretože je menej cenný Boh. To je rozdiel. 1. Korintianom 11:24. Veľmi zaujímavé. Tu máme omšu. A keď vzdal vďaku, lámal a povedal: Vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa láme za vás. RSV, keď vzdával vďaky, lámal ho a povedal: Toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Teda tu máme hostiu. Máme doslovné telo. Teda toto je katolická doktrína, ktorá je nebiblická. Kristus je s nami vždycky. Nie osobne, ale skrze svojho ducha. Revidovateľ mi predkladaná doktrína o inkarnácii, omša, spôsobuje, že je nepotrebné a ničí pravdu, že Kristus príde druhýkrát bez hriechu na spasenie. Židom 9:28. Kardinál Weissmann jasá, že revizionistické hnutie obhajilo katolickú Bibliu. Pozrite sa, čo hovorí. Keď vezmeme do úvahy opovrhnutie a výsmech, ktorý reformátori vrhajú na vulgátu a v dôsledku toho ich návrat ku gréckej Biblii ako jedinej presnej norme, môžeme sa len radovať z tichého víťazstva, ktoré pravda napokon dosiahla nad kriklavým bludom, lebo v skutočnosti hlavní písatelia, ktorí pomstili vulgátu a získali pre ňu toto rozhodujúce prvenstvo, sú protestanti. Wow. Zaujímalo by ma, či boli naozaj protestanti. Myslím, že to boli jezuiti zamaskovaní za protestantov, pretože to sme si ukázali v predchádzajúcej prednáške. A máme podobné vyhlásenie tu od reverenda Thomasa. Stručné preskúmanie revidovanej verzie Nového zákona, ktoré som urobil, ma presvedčilo, že výbor pracoval s veľkou úprimnosťou a usilovnosťou a že priniesol preklad oveľa správnejší než ten, ktorý je všeobecne príjmaný medzi protestantmi. Takže on hovorí, že je v súlade s katolickou verziou a potvrdzuje správnosť ich Biblie. Takže toto máme. Takže všetky tieto zmeny boli vykonané. Katolický časopis tvrdí, že revidovaná verzia je umieračik protestantizmu. Protestantizmus musí skončiť. Ich chrám bol zničený. Sláva Šekinách odišla zo svätyne svätých. Teda snáď takto bude aj s anglickou Bibliou, chrámom protestantizmu. Hovoria, že bude zničená. Skončí. Korektori mali skvelú príležitosť. Mohli vykonať niekoľko zmien, píše protestantský žurnál, ale nevyužili ju. Oni ju premrhali. Mám pre vás jednu otázku. Je Ježiš klamár? Preklad King James, Ján 7:8. Vy len chodte hore na tento sviatok, ja ešte nejdem hore na tento sviatok, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. RSV, chodte na sviatok sami, ja na tento sviatok nejdem, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. Tu Ježiš hovorí, ja nejdem, ale išiel. A tu Ježiš hovorí, ja ešte nejdem, a potom šiel. Teda tu v King James hovorí pravdu, a tu je klamár. Vyberte si, či chcete, aby bol Ježiš klamár, alebo či nechcete, aby bol klamár. Avšak najväčšia škoda je, keď odstraníte božstvo Ježiša Krista. Islám robí z Krista človeka. O islame budeme mať celú prednášku, takže teraz nepôjdem do konkrétnosti. Matúš 16:22. Nech to Boh nedopustí, pane. Nech je to ďaleko od teba, pane. Tu je len malý rozdiel, nepôjdeme do detailov. Titus 2:13, RSV. Očakávajúc našu blahoslavenú nádej, príchod slávy nášho veľkého Boha a spasiteľa Ježiša Krista. ASV. Čakajúc na blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. A King James hovorí, očakajúc tú blahoslavenú nádej a slávny príchod veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Tu je Ježiš Bohom, no tu má len slávu, ktorú mu Otec dá, teda je podriadený Bohu v RSV a v ASV. Izajáš 7:14. Počúvajte tú zmenu. Preto sám Pán vám dá znamenie. Hľa, mladá žena počne a porodí syna a nazve jeho meno Emanuel. Prosím, vysvetlite mi, ako môže byť pre niekoho znamením, že mladá žena počne dieťa. Kto spĺňa takéto predpoklady? Každý.
Teda toto nie je žiadne znamenie. To je patetické, žalostne úbohé. Ale King James hovorí, preto vám pán dá znamenie, hľa panna počne a porodí syna. A nazve jeho meno Immanuel. Toto je naozaj znamenie. To je niečo zvláštne, to je niečo špeciálne. Židovský odborník medzi prekladateľmi RSV, takže oni zrejme chceli túto zmenu. Rabbi Balfour Blickner píše nasledovne. Som potešený zistením, že aspoň táto veľká chyba v preklade bola napokon opravená a že napokon niektoré časti kresťanského sveta už oficiálne netvrdia, že Izajáš 7.14 je predpovedou, že Ježiš sa mal narodiť z Panny Márie. OK, takže týmto práve odstránili Ježišovo narodenie z Panny. RSV, tvoj božský trón trvá na veky. Tvoj trón, ó Bože, trvá na veky. Božie meno je tu znížené na prídavné meno božský. Ale keď je tento text citovaný v epištole Židom 1.8, je aplikovaný na syna. A tak ho bolo treba zmeniť tu v Žalmoch, inak by Ježiš mohol byť Bohom. Vidíte? Pretože v epištole Židom 1.8 sa píše, King James, ale synovi hovorí, tvoj trón, ó Bože, je na veky vekov. Ale o synovi hovorí, teda RSV, tvoj trón, ó Bože, je na veky vekov. Vidíte, aj preklad RSV je tu takmer rovnaký ako King James. Teda kde to zmenili? Zmenili to v Žalmoch, aby božský atribút sa nevzťahoval na Ježiša. Teraz je to už vážnejšie. Príslovia 8.22, RSV. Pán ma stvoril na začiatku svojho diela. Čím je podľa toho Ježiš? Stvorenou bytosťou. NIV, Hospodin ma priviedol k životu ako prvé zo svojich diel. Teda čo je Ježiš podľa NIV? Stvorená bytosť. Hospodin ma mal na začiatku. Teda bol súčasťou Boha na začiatku. Takže podľa King James je Bohom a tu je len stvorená bytosť. Daniela 3.25 je v moderných prekladoch nazvaný Syn Bohov. Syn Bohov. Syn Bohov. A King James, Syn Boží. Veľký rozdiel. A teraz znovu, Micheáš 5.2, RSV. Z teba mi vyjde ten, kto má byť vládcom v Izraeli, ktorého pôvod je v dávnoveku, v odvekých časoch. King James, ktorého východiska sú od pradávna, od večnosti. Tu má pôvod, je stvorený a tu nemá tvorcu. Evanjeliu Matúša 1.25 už to nie je prvorodený syn, ale už len syn. Podľa King James je to prvorodený syn, čo znamená, že Mária bola panna. Ale ak odstránili slovo panna z Izajaša, museli to odstrániť aj tu. A tak to urobili aj v RSV. A tu je to ešte horšie, lebo v poznámke počiarov uvádzajú, že Jozef je otcom Ježiša. Ale King James hovorí, Jozef, manžel Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, ktorý sa nazýva Kristus. Vidíte, tu sa narodil zázračne, a tam má pozemského otca. A ak pôjdeme do King James, Jozef a jeho matka sa čudovali tým veciam, ktoré sa o ňom hovorili. Dewey hovorí, jeho otec a matka sa divili nad tými vecami. Takže čo sa stalo teraz? Ježiš sa už nenarodil zázračne. A to isté nájdete aj v NIV. Dieťaťov otec i matka žasli nad tým, čo sa hovorilo. Matúš 13.51. NIV. Pochopili ste všetko toto? Opýtal sa Ježiš. Áno, odpovedali. RSV hovorí to isté. Áno. King James hovorí, áno, páne. Teda uznávajú ho ako Boha. Zvláštne. Mimochodom, slovo pán bolo odstránené mnoho krát, v stovkách prípadov v preklade NIV. Všade, kde sa hovorí Ježiš je pán, je to preč. V preklade NIV. Toto je veľmi zaujímavé. Matúš 19, 16, 17. Učiteľ, aký dobrý skutok mám urobiť, aby som mal večný život? A povedal mu, čo sa ma pýtaš na to, čo je dobré? Jeden je dobrý. King James? Dobrý majster. To je rozdiel. Čo dobrého mám činiť, aby som mohol mať večný život? A on mu povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Vidíte ten rozdiel? Nikto nie je dobrý, iba jeden, a to Boh. Aký je tu rozdiel? To je fascinujúci text. Vidíte, v RSV sa dobrota nevzťahuje na osobu. A v preklade King James mládenec oslovil Ježiša ako dobrý majster. A Ježiš v ňom niečo spoznáva.
A hovorí mu, prečo ma nazývaš dobrým? Prečo ma nazývaš dobrým majstrom? Veď určite vieš, že je len jeden, ktorý je dobrý, a to je Boh. Takže čo vlastne hovorí? Ty si niečo uznal. Čo si uznal? Ty si uznal, že ja som Boh. To je to, čo tu hovorí. Takže toto je preč. To sa zmenilo, aby Ježiš nebol uznaný týmto mladencom ako Boh. Neskôr sa do toho pozrieme ešte hlbšie. Matúš 27:35. Všade, takmer všade v nových prekladoch, kde Biblia hovorí, aby sa naplnilo to, čo povedal prorok, rozdelili si moje rúcho a o môj odev hodili los. Všade v Biblii, kde sa nachádzal tento výrok, moderné preklady ho odstránili. Prečo si myslíte, že ho odstránili? Poviem vám prečo. Pretože dokazuje, že Ježiš je naplnením proroctva a tak to odstranili, aby Ježiš nenaplňal proroctvo. Všade. Matúš 2:15. Z Egypta som povolal svojho syna. Z Egypta som zavolal svojho syna. Podľa tohto, to už nie je naplnenie proroctva Hozeáša 11:1. Pretože to sú presné slova, ktoré použil Hozeáš, ktoré sa opakujú v Novom zákone. Zmenili ich, takže už teraz neznejú ako naplnenie Hozeášovho proroctva. Z Marka 15:3 vypadli slova, ale on nič neodpovedal. King James uvádza, a najvyšší kňazi ho obviňovali z mnohých vecí, ale on nič neodpovedal. Prečo je to v prekladoch RSV a NIV a ASV vynechané? Poviem vám prečo. Lebo je to naplnenie proroctva. A keďže je to naplnenie proroctva, treba to dať preč. Ježiš nesmie naplňať proroctvo. On nie je o nič lepší než my. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí, a bol počítaný s priestupníkmi. Marek 15:28. V RSV je to preč. 1. Janova 4:3. King James. A každý duch, ktorý nevyznáva, že Ježiš Kristus prišiel v tele, čo je ústredné učenie, nie je z Boha. A je to ten duch Antikrista. RSV. Nijaký duch, ktorý nevyznáva Ježiša, nie je z Boha. Ups. NIV. Každý duch, ktorý neuznáva Ježiša, nie je z Boha. Nuž, keď vynechali túto časť verša, potom musím usudzovať, že preklad NIV a RSV bol písaný duchom Antikrista. Je to tak alebo nie? Áno či nie? Čo na to poviete? Nuž, musí to byť tak, pretože kľúčový výraz tam nie je. Oni to popierajú. Zjavenie Ježiša Krista po vzkriesení vypustené. RSV je celá stať preč. Matúš 6:13, King James. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Prečo túto časť vynechali v preklade Douay, RSV a NIV? Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva. Je preč. Pretože Ježiš podľa nich nesmie byť vyvyšovaný. Lukáš 11:2. Otče, posväť sa Tvoje meno. To je zaujímavé. Príď Tvoje kráľovstvo, a tak ďalej. A povedal im, keď sa modlíte, hovorte, Otče, posväť sa meno Tvoje, NIV. King James, a on im povedal, keď sa modlíte, hovorte, náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí Tvoje meno, nech príde Tvoje kráľovstvo, nech sa stane Tvoja vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Prečo odstraňujú celé tieto pasáže? Vidíte, tu podľa RSV a NIV sa môžete modliť ku komu? Môžete sa modliť k pápežovi ako k otcovi. Môžete mať pápeža za otca, ale tu nemôžete, pretože hovoríte náš Otče, ktorý si v nebesiach. A to nemôže byť pápež. A tak tieto slova odstránili. Lukáš 11:2-4. A on im povedal, keď sa modlíte, hovorte. A tu je to isté. Pozrite sa na tie texty. V RSV a NIV sú všetky vynechané. Zjavenie pána Ježiša po vzkriesení je odstránené. Lukáš 24:40, RSV, je preč. King James, a keď to povedal, ukázal im svoje ruky a nohy. Teda odstránili to u Marka, odstránili to aj u Lukáša. A čo zázračné na nebo vzatie pána Ježiša? A on bol vynášaný do neba a oni sa mu poklonili. Je preč. Preč. Keď ich žehnal, vzdialil sa od nich a oni sa vrátili do Jeruzalema s veľkou radosťou. Tuto nie je, je to vynechané. Ján 3:13. Opäť RSV. Nik nevystúpil do neba, jedine ten, čo zostúpil z neba, syn človeka. King James, ktorý je v nebi. Čo to robí z Ježiša? Robí ho to Bohom, ktorý je teraz v nebi. Odstránili to. Teraz si všimnete toto. Ján 6:33.
Pretože Boží chlieb je ten, čo zostupuje z neba. A King James, lebo tým chlebom Božím je on, ktorý zostupuje z neba. Tu je chlieb vzťahnutý na osobu. Veľký rozdiel. Ježiš sa systematicky odstraňuje v moderných prekladoch. Amen, amen, hovorím vám. Kto verí, má večný život. Kto verí v čo? Že žaby sú bohovia? Mimochodom, aj také náboženstva existujú, ktoré v to veria. V dnešnej dobe skutočne a naozaj, napríklad v Japonsku. Kto verí v čo? Matka Teresa hovorí, nech veríte, že Boh je čokoľvek, musíte to akceptovať. To stačí. Ale nie, nie, nie. King James hovorí, amen, amen, vám hovorím, že kto verí vo mňa, má večný život. Dve slovíčka sú preč. A tie robia obrovský rozdiel. Ján 16:16, RSV. O chvíľu ma už neuvidíte a o chvíľu ma opäť uvidíte. Ja sa smejem nad týmto textom, lebo viete, čo to znamená? Ježiš sa hral na schovávačku. Ako by stal za stromom a vykukoval. Teraz ma vidíte, teraz ma nevidíte. Teraz ma znovu vidíte, teraz ma nevidíte. To je žalostne patetické. Boh by určite nedal do Biblie takýto hlúpy text. Aj preklad NIV znie rovnako hlúpo. Máličko a neuvidíte ma. Zase máličko a uvidíte ma. Áno, budem stáť za stromom a budem vykukovať. Ale King James hovorí, krátku chvíľu a neuvidíte ma. A zase krátku chvíľu a uvidíte ma. Lebo ja idem k Otcovi. To dáva zmysel. Čo si myslíte, ktorý text skutočne vyslovil Ježiš? Povedzte mi. No zrejme tento. To je teda patetické, žalostne patetické. Niekedy sa rozčulím, musím sa ukľudniť. Ján 16:23. Keď budete prosiť Otca o niečo, dávam to v mojom mene. King James, všetko, za čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene, dávam. Medzi týmito veršami je obrovský rozdiel, len porozmýšľajte. Tuto zahrňa celý Boží charakter a jeho povahu v jeho mene. A tu je slovičko všetko preč. Skutky 2.30. RSV. Keďže bol prorok a vedel, že mu Boh pod prísahou slúbil, že z jeho potomstva posadí na jeho trón, a tu, King James, Boh sa mu zjavil prísahou, že z plodu jeho bedier podľa tela vzbudí Krista a dosadí na jeho trón. Čo si myslíte, prečo tu vynechali z jeho tela? Pretože popierajú učenie o fyzickom príchode Boha v tele. A ten, kto to popiera, je čo? Antikrist. Teda opäť v preklade RSV nachádzame ducha Antikrista. Skutky 8:36-37. Už toto je smutný prípad. Celá zmienka o zmierení je preč. King James, ak veríš z celého srdca, slobodno. A odpovedala riekol, verím, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Celý tento verš 37 je odstránený. Pretože podľa nich vás nespasí Ježiš, vy sa spasíte sami. Takto budete spasení, zachránite sa sami. Skutky 9:29. Rozprával a hádal sa s helenistami, no oni sa ho pokúšali zabiť. Zaujímavé. King James a hovoril smele v mene pána Ježiša a vravel a hádal sa s helenistami a oni sa ho pokúšali zabiť. Vidíte, aký je tu rozdiel? Ježiš je rozdiel. Ak chcete ekumenickú Bibliu, nuž, je tu debata a hádanie, ale zmizol tu pán Ježiš. V tom je rozdiel. Skutky 22:16. Zmy zo seba svoje hriechy a vzývaj jeho meno. NIV, umy sa z hriechov a vzývaj jeho meno. A zmy svoje hriechy vzývajúc meno pánovo. To je jeden z veršov, kde odstránili slovo pán. Evangelium o jeho synovi. O jeho synovi, Ježišovi Kristovi, nášom pánovi. Tu by to mohol byť aj syn Lucifer, no tu je to syn Ježiš Kristus, náš pán, a to je veľký rozdiel. Rimanom 9:5. Z nich je Kristus podľa tela, Boh nad všetkým, z ktorých pošiel Kristus podľa tela, ktorý je nadovšetkými. Tu je Kristus vyšší než všetci ostatní, a to je rozdiel. Veď všetci sa postavíme pred súdnu stolicu Božiu, uvádza preklad RSV v epištole Rimanom 14:10. Ale preklad King James hovorí, lebo sa všetci postavíme pred súdnou stolicou Kristovou. To znamená, že Kristus je Boh a nielen to, Kristus je vyvýšený ako sudca.
Ale tu Ježišovi odobrali toto privilegium a vlastne ho zovšeobecnili. 1. Korinťanom 15:47. Prvý človek bol zo zeme, človek z prachu, druhý človek je z neba. A tu prvý človek je zo zeme, zemský, druhý človek je pán z neba. Veľký rozdiel. A teraz 1. Timotovi 3:16. Nepochybne vyznávame veľké tajomstvo nášho náboženstva. On sa zjavil v tele. Kto on? Kto sa zjavil v tele? Haló, môžete sa na mňa pozrieť? Ja som zjavený v tele, vidíte ma? Som z mesa a kosti. Nie je to nič mimoriadne. Ale tu v King James a bez sporu veľké je tajomstvo pobožnosti. Boh bol zjavený v tele. To je veľký rozdiel. Vidíte, ako systematicky znižujú Ježiša a ako ho odstraňujú z evanjelií? Je to hanebné zneúctenie, do neba volajúca hanebnosť. A toto je bomba. Viete, koľko sa diskutuje v dnešnom svete o Trojici? A sú takí, ktorí tvrdia, že Trojica nie je náuka Biblie a musí sa odstrániť. A majú pravdu, Trojicu nemôžete dokázať z prekladu NIV ani z RSV. Trojicu takto nedokážete. A niektorí hovoria, je to rímskokatolická doktrína. Nie, nie, počkajte chvíľu. Rímskokatolická doktrína je otec, matka, dieťa. Po vnútornom ezoterickom kruhu. Pre gojov je to otec, syn a duch svätý. Ale ezoterické učenie rímskeho katolicizmu, dokážem to v jednej z ďalších prednášok, je otec, matka a dieťa. Čo je napodobenina tej pravej nebeskej trojice. A tuto môžete vidieť. 1. Jánova 5.7. Lebo sú traja, ktorí svedčia. To nič nehovorí. King James, pretože sú traja, ktorí svedčia na nebi. Otec, Slovo a Svätý Duch. A tí traja sú jedno. To robí Ježiša Bohom. A súčasťou trojediného Boha, ako to ukazuje tento text, sú v nebi tri mocnosti. Otec, Syn a Duch Svätý. A všetci traja sú v plnom slova zmysle Bohom. To je to, čo text hovorí. Ale preč s ním v moderných prekladoch. 1. Petrova 4.14. Duch Boží odpočíva na vás, ktorému sa u nich rúhajú, ale u vás je oslavovaný. Celá časť verša je preč. Oslavovanie Ježiša je odstránené z 1. Petrovej 4.14. Zjavenie 1.11. Čo tu odstránili? Ja som Alfa i Omega, prvý aj posledný. Je to preč. Jeho večné božstvo je odstranené. Zjavenie 5.14. A štyri živé bytosti vraveli amen. A 24 starci padli a klaňali sa tomu, ktorý žije na veky vekov. Komu sa klaňali? Večnému Bohu. On je večný. Toto je preč. Aj v RSV, aj v NIV. Nuž? Matúš 4.4. A on odpovedajúc riekol, je napísané, človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza skrze ústa Božie. Druhá časť verša je preč. Ako viete, čo Boh povedal, ak to poplietli do takej miery? Len na základe jednoduchej logiky, ktorý z nich je s najväčšou pravdepodobnosťou správny text? Ten v King James, alebo ten v iných verziách? Ktorý z nich myslíte? Čo poviete? Správny môže byť len text King James, pretože niektoré ostatné znenia sú tak úboho patetické. To je asi najvhodnejšie slovo, patetické, a to je pekné slovo, ktoré sa mi kotúľa z jazyka, že nedávajú vôbec žiadny zmysel. Tu je zaujímavý príbeh. Toto je protektorát svätej Kataríny pod údajnou horou Sinaj. Čo bolo dané na hore Sinaj? Čo Boh dal Mojžišovi na hore Sinaj? Dal mu zákon, celú Bibliu, Pentateuch, teda 5 kníh Mojžišových. Prijal ich priamo od Boha a napísal ich do knihy a hovorí sa tomu Mojžišov zákon. Táto ťava s tým nemá nič spoločné, je tu jednoducho len tak. Vyzerá roztomilo. Nuž, tu je hora Sinaj a oni hovoria, že kamenné dosky boli vytesané práve z tejto skaly. Nuž, ale to je len tradičné podanie. Keď pôjdeme na horu Sinaj, tu je miesto, kde hovoril Boh, ak je to teda správne miesto, čo nie je isté, ale napriek tomu, kde Boh prehovoril vo veľkom majestáte a vydal zákon. Na vrchole je malý kopský kostol, je to dosť dobrý zaberák tam vyliesť, mal som z toho odreté nohy, ale poďme opäť dole. A tu nájdeme niečo iné. Eliášova kotlina. Tu je nápis, hora Sinaj, Eliášova kotlina.
A tradícia hovorí, že toto je miesto, kde Eliáš prišiel, keď utekal pred Jezabel. Premýšľajte o tom. Tu na Sinaji Boh dáva svoje slovo. Je to skvelá myšlienka. Eliáš uteká na toto miesto, kde sa ukryl pred Jezabel. Prečo utekal pred Jezabel? Čo urobil, že by mal utekať pred Jezabel? Poviem vám, čo urobil. Mal konfrontáciu s Bálovými kňazmi. Mocnú konfrontáciu medzi pravdou a bludom. Po konfrontácii Boh ho vzal sem, dole až na Sinaj. A to je miesto, odkiaľ pochádza Božie slovo. To je to, čo konfrontáciu umožnilo. A teraz, čo stojí na hore Karmel v Hajfe? Obrovský bahajský chrám, ktorý hlása, že všetky náboženstva sú rovnaké, že nie je žiadny rozdiel medzi jednotlivými náboženstvami. Tak to vyzerá, ako keby v posledných dňoch prišla nová doktrína. Žiadny rozdiel medzi náboženstvami, ale Eliáš kázal, že je rozdiel, že príde súd a prichádza sem na miesto zákona, tu na Sinaj. Dnes je na hore Karmel bahajský chrám, ktorý hlása, že všetky náboženstva sú úplne rovnaké. A ešte niečo. Z hory Sinaj vyšlo do sveta Božie slovo. No dnes z hory Sinaj ide do sveta niečo iné. Je tu kláštor, je to kláštor svätej Kataríny, kde bol nájdený sinajský text, Codex Sinaiticus. To je text, na ktorom sú založené všetky skomoleniny, ktoré sme práve čítali v Biblii. Takže odtiaľ z hory Sinaj ide do sveta nové slovo. Deformované, skazené slovo. Teda Karmel je prevrátený, už nie je žiadny rozdiel, Boh nie je Bohom, ktorý hovorí, vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, robte rozdiel medzi nimi a tými, ktorí uctievajú živého Boha. Je toto posolstvo hlásané v dnešnom svete? Nové posolstvo znie, je tu pre vás ekumenické slovo, všetci sme jedno, sedíme v jednom hrnci. Diabol nenávidí Karmel. Diabol nenávidí Boží zákon a pôsobí proti nemu práve tam. Vzal to, čo použil Boh a prerobil to podľa seba. On je zákerný. Súhlasíte? Myslím, že je veľmi zákerný. 1. Kráľov 18.21. Vtedy pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal, dokedy budete kulhať medzi dvoma názormi? Ak je Hospodin Bohom, nasledujte ho, no ak je ním Baal, nasledujte jeho. A ľud mu neodpovedal ani slova. Oni vtedy chceli uctievať oboch. Mysleli si, že budú mať pokoj a kľud. A dnes títo ľudia chcú robiť to isté. Chcú uctievať oboch. Teraz by som chcel poprosiť troch ľudí, troch dobrovoľníkov, aby prišli dopredu. Jedného s prekladom NIV, jedného s prekladom RSV, ak ich máte so sebou, a jedného s King James. Poďte prosím dopredu a urobíme malý experiment. Len narýchlo, pre pobavenie. Poďte prosím. To je úžasné. Neviem, ako rýchlo nájdeme tieto texty, ale pozrime sa na niekoľko z nich. Nájdite prosím Matúša 17.21. Môžete ho prečítať z prekladu King James? Ale tento druh nevychádza iba modlitbou a pôstom. Čiže tento nevychádza iba modlitbou a pôstom. A čo hovorí preklad NIV? A on im odpovedal, pre vašu malú vieru. Ale to je 20. verš, prosím len 21. Nie je tu 21. verš. Aha, nie je tam 21. verš. A ako znie preklad RSV? Aha, nie je ani v RSV. Poďme teraz na Matúš 18.11. Ako znie preklad King James? Lebo syn človeka prišiel, aby spasil to, čo bolo stratené. Wow, to je naozaj silný verš. Koľko kázni sa kázalo na tento verš? A čo sa píše v preklade NIV? Je tu len 10. a 12. verš. Nie je tu verš 11. Nie je tam tento verš? OK. A čo píše preklad RSV? Ani tu nie je. Nemôžete ho nájsť? To je teda smutné. A čo Matúš 23.14? Môžete mi ho prečítať, prosím? Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože zožierate domy vdôv, a to pod zámienkou dlhého modlenia.
preto poniesiete ťažší súd. Wow. Klérus, ktorý sa tak vyvyšoval, dostáva mierne poklepanie. A čo hovorí váš preklad? Nie je tu 14. verš, je tu len 13. a 15. verš. Ó, ako viete, klérus musí byť vznešený a exaltovaný. Ježiš sa určite pomýlil pri tom verši, tak ho dajme preč. A čo sa píše u vás? Nič. A ani vy ho nemáte. A čo Marek 7.16? Ak má niekto uši na to, aby počul, nech počuje. Je tu verš 14 a 15, ale nie verš 16. Nie je tu verš 16. Ani tu nie je. Už je dôležité naslúchať slovu Božiemu, a tak ho radšej zrušili. A čo Marek 9.44? 9.44. Kde ich červ nezomiera a oheň nehasne. Je tu verš 43 a 45, ale nie je tu verš 44. Nemáme 44. verš. Nie, ani tu. Nemáme 44. verš. To je zaujímavý text. Môžeme o ňom pohovoriť niekedy v ďalšej prednáške. A čo 46. verš? Marek 9.46. Kde ich červ nezomiera a oheň nehasne. Tie isté slova, áno, je vynechaný v oboch prípadoch, že? Je tu verš 45. a 47., ale nie 46. A čo Marek 11.26? Ale ak vy neodpustíte, ani váš Otec, ktorý je v nebesiach, vám neodpustí vaše poklesky. Nuž, je tu 25. a 27. verš, ale 26. verš tu nie je. Vidíte, mohli by sme takto pokračovať ešte dlhý, dlhý čas. Ani jeden z týchto veršov tam nebude. Teda poďme sa pozrieť na niektoré zaujímavé verše, ktoré tam sú. Pozrime sa na Skutky apoštolov 9, 5 a 6. Skutky 9. kapitola, verše 5 a 6. A on povedal, kto si, Pane? A Pán povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Tvrdo ti bude kopať proti ostňom. A on trasúc a desiac sa povedal, Pane, čo chceš, aby som učinil? Skutky 9, 5, 6. Kto si, Pane? Opýtal sa Saul. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Odpovedal mu, teraz vstaň a choď do mesta a povedia ti, čo musíš robiť. OK. A RSV? Odpovedal, kto si, Pane? A on povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. No vstaň a choď do mesta a tam ti povedia, čo máš robiť. Teda čo tu bolo vynechané? Celá tá časť, ktorá vyjadruje opozíciu a bojovanie medzi dvoma možnosťami. V ekumenickej Biblii nechcete rozdelenie, chcete jednotu. Takže všetky tieto rozdeľujúce texty, v ktorých je reč o rozhodovaní sa, sú v nových prekladoch preč. Poďme do epištoly Rimanom 8. kapitoly 1. verša. Rimanom 8.1. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Teda teraz už nie je to odsúdenia pre tých, čo sú v Kristovi Ježišovi. To je všetko. A kde zmizla posledná časť? Nie je tu. Aha. Čiže ak máte Ježiša, ste spasení, nie je potrebná zmena vo vašom živote. A čo hovorí RSV? A tak teraz už neexistuje odsúdenie pre tých, čo sú v Ježišovi Kristovi. Nie je potrebná zmena. Tí, ktorí nechodia podľa tela, to nie je potrebná zmena a obrátenie? Áno alebo nie? Je potrebná. Ale je preč, pretože chceme mať jednu veľkú jednotu. To sú všetky texty, ktorými sme sa zaoberali v tejto prednáške. A mohli by sme nimi pokračovať ďalej a ďalej a ďalej. Čo napríklad 1. Timoteovi 3.16? Pozrime sa ešte na tento. 1. Timoteovi 3.16. And without
A bez sporu, veľké je tajomstvo pobožnosti. Boh zjavený v tele, ospravedlnený v duchu, ukázaný anjelom, kázaný pohanom, bolo mu uverené na svete a bol vzatý v sláve. Je to 1. Timoteovi 3.16? Áno. 3.16 nie je tu. Ale je tam. Je tam z neho trochu. Je tam z neho trochu. Nad všetku pochybnosť, tajomstvo nábožnosti je veľké. On sa zjavil v tele. Bol ospravedlnený v duchu, ukázal sa anjelom, bol zvestovaný národom, na svete v neho uverili, vzatý bol v sláve. A vy máte to isté. On bol zjavený, že? Áno, tu sa píše, skutočne veľké, vyznávame, je tajomstvo nášho náboženstva. On bol zjavený v tele, ospravedlnený v duchu, videný anjelmi, zvestovaný medzi národmi, vierou prijatý vo svete a v sláve vzatý hore. A ak si to dnes večer vezmete so sebou domov, potom to je jadro veci. Preklad King James hovorí, Boh bol zjavený v tele. Ježiš Kristus je Boh. Ježiš Kristus je jediný, kto vás môže zachrániť. Ježiš Kristus je jediný, skrze ktorého môžete byť spasení. Pretože On je jediný, kto vás stvoril. A preto je jediný, kto vás môže vykúpiť. On je jediný, kto môže otvoriť pečate zvitku. Nikto iný, žiadna stvorená bytosť, žiadny anjel, len Ježiš Kristus. A ak chcete ľuďom dokázať niektoré body biblického učenia, je lepšie mať preklad King James alebo inú Bibliu, ktorá existovala pred rokom 1900. Môžete si vziať ruskú Bibliu, môžete si vziať srbskú Bibliu, môžete si vziať starú chorvátsku Bibliu, môžete si vziať aj Luterovú Bibliu z roku 1912. Len si neberte Bibliu napríklad z roku 1984, lebo nájdete obrovské zmeny. Môžete si vziať akúkoľvek starú Bibliu na svete, samozrejme s výnimkou katolických verzií Douay a Vulgáty, a nájdete tam všetky učenia potrebné pre pochopenie spasenia v Ježišovi Kristovi. Ale s každým novým prekladom zaobchádzajte opatrne a s podozrením. V afrikánštine, v mojej krajine, máme starú afrikánsku Bibliu, ktorá je náramne presná, rovnako ako King James. Nové sú ako napríklad NIV. V Nemecku, ak máte Elberfeldský preklad, ten je presne ako NIV. Nenájdete v ňom už žiadne z týchto biblických náuk. Budete si musieť zaobstarať Lutera z roku 1912 alebo Šlachterovú Bibliu, ak chcete nájsť pravdu. A tak by sme mohli ísť po celom svete. Arménska Biblia, fantastická, úžasná. No v Chorvátsku teraz píšu novú verziu Biblie pre srbský jazyk. Zabudnite na ňu. Je to skazená verzia, založená na prekladoch Westcotta a Horta. Takže dúfam, že dnes ste zistili, že je naozaj rozdiel v tom, čo čítate. Ale dovolte mi povedať, že osobne mám rád Bibliu New King James. Páči sa mi. Ale je v nej obrovské množstvo chýb, sú tam strašné omily. Niektoré naozaj ničia, niektoré kľúčové doktríny. Ale rád ju používam, pretože som si v nej poznačil po overení s King James, kde je niečo nesprávne a celá moja Biblia je poprečarkovaná a prepracovaná a vlastne mňa to baví. Pomáha mi to udržiavať aktívnu myseľ a tak, ak chcete použiť iný preklad, jednoducho majte na vedomí tieto problémy. A potom porovnajte si svoje skúmanie s prekladom, ktorému môžete dôverovať, alebo ak máte, vezmite si textus receptus, ktorý ustál v prúde času. To bol text, ktorý viedol k reformácii. To bolo písmo, za ktoré ľudia stáli a zomierali. A to je text, ktorý spôsobí rozdiel aj na konci. Verte mi.